toto povolanie sestra porodnej asistentky je nielen fyzicky, psychicky náročné, ale zároveň aj krásne, obohacujúce. Dúfam, že ona, tá pani na tej fotke, sa to k nej dostane a pochopí a uvedomí si, ako veľmi si ja osobne vážim jej prácu. Ako vidia povolanie zdravotných sestier mladí ľudia, ukázala literárna súťaž Daj fotke príbeh. Ten mali vytvoriť žiaci základných a stredných škôl na niektorú z fotografií renomovaného fotografa Jána Štovku. Do súťaže prihlásili 289 diel. Tí najúspešnejší, tvorcovia básni, esejí a úvah, si prevzali ocenenia v priestoroch Župného úradu. Písala sa tak ťažko, lebo akože je to ťažká téma. Je to dosť smutné, ale tak no, píšem. Moja babka je sestrička tiež, čiže ona mi rozhodné príbehy aj hovorila. Toto mi tak viac menej udralo do očí. Tá básen sa začala písať už sama, keď som ju videla. A za 10 minút to bolo hotové. Chcem hlavne poďakovať všetkým účastníkom tejto súťaže, lebo oni mi z časti aj otvorili oči, že som si uvedomil, že o čom vlastne ošetrovateľská profesia je, v čom je krásna a v čom je výnimočná. Víťazné literárne diela vyšli tiež v publikácii, ktorá bola uvedená do života ako inak fyziologickým roztokom v injekčných striekačkách. Zviditeľňovanie povolania sestry je veľmi dôležité, hlavne v tejto dobe, keď sme konfrontovaní s tým, že akoby záujem o toto povolanie klesal. A práve nasmerovanie na mladých ľudí, ktorí sú na základných a stredných školách, je veľmi dôležité, lebo to sú ľudia, ktorí sa rozhodujú, aké povolanie si vyberú v svojom živote. Prináša im to určite viacej informácií, keďže sa majú vyjadrovať niečomu, čo asi predtým neskúšali. Tak myslím si, že určite to rozširuje obzor aj tým mladým ľuďom. Víťazné práce sa dostanú aj za hranice nášho kraja. Publikácia bude distribuovaná na konferenciách sestier a pri národnom oceňovaní sestier Biele srdce v septembri tohto roku. Poslanci krajského parlamentu schválili na júnovom rokovaní rozdelenie dotácií v rámci výzvy pre región. Do štyroch programových oblastí priamo na miesta ich realizácie je celkovo určených 2,4 milióna eur. Najväčší záujem bol o program výstavby športovej infraštruktúry. Alokáciu, ktorá nebola poskytnutá, poslanci presunuli práve na podporu športovísk v rámci Prešovského samosprávneho kraja. O viac ako 311 tisíc. Celkovo vlastne táto dotácia predstavuje na športoviska 1,1 milióna eur. Poslanci rovnako schválili zmenu v dotačnej výzve predsedu PSK. Po rozdelení dotácií niektorí žiadatelia nepodpísali zmluvu o poskytnutí dotácie. Mali na to nejaké dôvody, či už nedostali požadovanú výšku, akú potrebovali pre realizáciu projektu, alebo možno tam mali nejaké iné dôvody. Úmyslom je, aby pán predseda v rámci celkovej alokácie, aby boli vyčerpané všetky peniaze, ktoré boli schválené pre tento účel. Rozhodnutím poslancov sa predĺžila lehota na podporu už podaných projektov výzvy predsedu PSK do augusta. Župan Milan Majerský má k dispozícii sumu 320 tisíc eur. Aj tento rok sa zamestnanci úradu PSK zapojili do zbierky školských pomôcok. Prostredníctvom nej sa vyzbierané školské tašky, zošity, perá, farbičky, pravítka, fľaše a ďalšie pre školákov dôležité veci dostanú k deťom zo sociálne znevýhodneného prostredia. Do zbierky sa zapojilo aj 5 župných stredných škôl z Prešova. Vyzbierané školské pomôcky poputujú do rodín, ktoré sú žiadateľmi nadácie PSK pre podporu rodiny a do detských domov a centier. Tam pomôcky odovzdá grécko-katolícka charita v Prešove. Po ročnej pandemickej pauze bude pokračovať súťaž o najlepší stredoškolský časopis. Redakčné týmy zo všetkých typov stredných škôl v kraji sa môžu prihlásiť už do 8. ročníka súťaže, a to do 31. júla. Aktuálne je súťaž otvorená pre študentské diela v printovej a elektronickej podobe, ktoré boli vytvorené vlani, ako aj v aktuálne ukončenom školskom roku. Doručené školské časopisy a autorské príspevky posúdi odborná porota odsúhlasená výborom regionálnej organizácie Slovenského syndikátu novinárov v Prešove. Názvy víťazných časopisov sa dozvieme pri príležitosti Dňa študentstva.